toto je deň, ktorý sme pomenovali, že toto bude náš deň. Počuli ste, že prečo je dobré zobrať si policajta za manžela? Má to vraj niekoľko výhod. Prvá to, že oni to majú v náplni, nie? Že pomáhať a chrániť. Že každá žena si povie, že keď toto robí v robote, isto to bude robiť aj doma. Pomáhať a chrániť. Potom druhá myšlienka je, že dobrý policajt nepanikári. Poď ešte hopy. Že ho neprekápi situácia. Až 2 dotky musí mať. Že nezamrzne, keď je potrebné reagovať. Ja pozriem, tak si strieda. Áno. Poď, Jovo. Potom platí, že policajti vedia dobre položiť otázku. Že pýtajú sa na to podstatné. A nakoniec, že dobrý policajt rozlišuje, kde je správne miesto a snaží sa urobiť svet krajší. Ako vyzerá hlaska. Hej? Najprísnejšie na manželstvo sú deti. Najkritickejšie na manželstvo sú deti. Najväčšou výzvou aj pomocou veľakrát sú deti. Kto častejšie posiela deti za druhým rodičom? Tak vám prajem, aby tie vaše videli, zažili jeden požehnaný manželský zväzok. Aby raz, keď vy budete viesť tie vaše deti k oltáru, vedeli ste jednu vec, že to nie je iba tá cesta od dverí ku krakátku, ale že tá cesta bola celé vaše manželstvo a rodina. Amen.